Pri upratovaní a utieraní prachu vo vašich domácnostiach ste určite zistili, že bežné utierky alebo handričky ten prach len posúvajú pred seba alebo ju víria a vracajú späť do prostredia a oštrené miesta po nejakom čase sú znova zaprášené. Mám pre vás efektívne riešenie v podobe univerzálnej utierky od Green Fiber, ktorú si stačí takto nasadiť na ruku. Je vhodná na mokré aj suché čistenie. Oceníte ju najmä tam, kde sú nedostupné miesta. Doporučujem čistiť napríklad s ňou žalúzie, radiátory aj kvety. Má vysokú absorpciu vody a takisto pôsobí na nečistotu a prach ako taký magnet. Takže všetko do seba absorbuje. Vyvíja na ošetrené plochy antistatický efekt, čiže ošetrené miesta ostávajú dlhšie čisté. Použitie je s ňou veľmi šetrné, efektívne, šetrí čas aj peniaze. Mám to vyskúšané v našej domácnosti už 3,5 roka a verte, funguje to.